tu sa mi zdá, že je kolienko. Teraz sa dostávam k tomu, aby som videl, kde je rastový vrchol. Mám tu porast jarnej pšenice, ktorá sa javí, že je už po odmnožovaní a chceme si na tomto poraste pozrieť detailne, či je už tá obilnina v prvom alebo v druhom kolienku. Takže mám tu rastlinu, ktorá tu má niekoľko odnoží. Je ich asi 5, niektoré sú veľmi slabúčké. A vyberiem si hlavné steblo, lebo podľa hlavného stebla budeme určovať rastovú fázu. Pokúsim sa nahmatať jednotlivé kolienka. Tu sa mi zdá, že v tejto časti je to kolienko, ale detailne si to rozrežeme, aby sme videli vnútro. Takže tu sa mi zdá, že je kolienko. Teraz sa dostávam k tomu, aby som videl, kde je rastový vrchol. Áno, takže tu máme odmnožovací uzol a tu je prvé kolienko nad tým, môžeme vidieť základ klásku. Ak je vzdialenosť medzi odmnožovacím uzlom a prvým kolienkom minimálne 1 cm, čo sa javí, že to tu tak je táto rastlina v rastovej fáze BBCH 31. Ak sa oddiali druhé kolienko od prvého minimálne o 2 cm, bola by už táto rastlina vo fáze BBCH 32. Táto fáza 32 je dôležitá z hľadiska aplikácie niektorých herbicídov a taktiež regulátorov rastu na podporu pevnosti spodných poschodí stebla.